sa mi toto video podarí natočiť rýchlo a zostrihať rýchlo, tak budeme mať novinky konečne v pondelok po dlhej dobe. Respektíve tak máme novinky v pondelok konečne po dlhej dobe. Prešlo zase niekoľko dní, ako v rodinných prípadoch hovoria. A máme nejaké ďalšie novinky v kozmetickom svete, takže poďme sa rovno pozrieť na ne a čo na ne hovoríme. Respektíve, čo na ne hovorím ja a čo na ne vy píšete do komentára. Prvé samozrejme produkty, ktoré už sú dostupné, a to Sabrina Carpenter Sweet Tooth Lemon Pie parfém by už mal byť dostupný minimálne teda v Rossmane. Ja som ho našla úplne náhodou, proste tak raz za 3 mesiace si na neho spomeniem, že či už náhodou nie je u nás, a tak som ho googlila a našlo mi ho na Rossmane a mal by byť aj fyzicky, takže ja ho pôjdem snáď tento týždeň ovoňať. Ešte neviem, ako sa k tomu dostanem, ale snáď ho tam aspoň nájdem, pretože dosť je vypredaný všade podľa toho, čo som videla na internete. A teda toto by mal byť nejaký ten lemon pie parfém, čiže by mal byť sladký, citrónikový, akože niečo, že úplne na jar sa mi to hodí, takže o tomto parféme som samozrejme už hovorila v nejakom videu, keď bol prvýkrát ohlásený, takže teraz sa k tomu len vraciam, že už je dostupný aj u nás, tak dajte vedieť, či ste ho boli ovoňať, ako vám vonia. Ja viem, že tie Sabrina Carpenter parfémy sú také, akože proste pre jej cieľovku, hej, aj keď teda jej cieľovka by vôbec nemali byť deti, ale zhodou okolností podľa mňa tieto parfémy zrovna sú také infantilnejšie, už aj keď sa pozrieme na to, ako vyzerajú tie flakóny, tak sú to pre takú mladšiu cieľovku. Ale čo ja viem, tento môže voňať dobre. Ja teda som počula, že všetky tie ostatné sú buď úplne mýt, alebo je to totálny trash, ako napríklad ten espresso si myslím, že vraj je, teda som tak počula, že je ako veľmi nemoc liked. Proste nepáči sa veľa ľuďom. Ja som akože od svojich obľúbených parfumových influenceriek počula, že je to dosť dobré, že je to lepšie ako všetko predtým, takže som na neho zvedavá, ale pôjdem si ho voňať, hej. Potom ma veľmi prekvapilo, že o tomto som vôbec nič nepočula, ale je to už dostupné na Cult Beauty a to je Nest New York parfémový olej vo voni Watermelon Peony, takže niečo také melónovo-kvetinové. Toto akože musela by som si to ovoňať, pretože pre mňa veci, ktoré voňajú melónovo, mi pripomínajú proste umelé veci. Melónové žuvačky, melónové vejpky, melónové, ja neviem, melónový sirup do limonády. Mne to príde také umelé, že všetko, čo je melónové, sú také veľmi, veľmi syntetické vône, takže toto neviem, kedy to bude u nás, ale keď to bude u nás, tak akože nekupovala by som to naslepo a ani si nemyslím, že je to niečo, čo by bolo pre mňa dobré. Ja si počkam na ten kokosový parfém, o ktorom som hovorila v poslednom novinkovom videu. Toto si myslím, že nebude úplne pre mňa, pretože je tam melón, ktorý, ako hovorím, pre mňa dosť syntetický, aj keď neviem, ako to tuto bude spracované, a peonies, čiže kvetiny, tie pivonky, to bude také rúžovo-melónové a podľa mňa to není úplne pre mňa, takže uvidíme, hej, necháme sa prekvapiť, keď to dojde k nám. Každopádne noc by mali byť pivonky, melón, hruška a citrón, čiže ok, nemusí to byť až tak kvetinové, pretože z tých notes mi to príde viac ovocné, ale zase na Fragrantike je to hodnotené ako viac kvetinové, aquatic, fresh, ozonic, neviem. No, rúža je tam úplne na spodku, takže ešte by to mohlo celkom dobre voňať, ale ja by som to osobne musela ovoňať osobne, lebo toto si neviem predstaviť, že na blind si kúpiť. Napríklad Balinese Coconut som si kúpila na blind a bol to najlepší blind buy, aký som kedy urobila, pretože ja som ani nešla, že do travel size najprv, ja som si objednala hneď full size, pretože tak som tomu verila a bolo to dokonalé. Ale nemusí byť všetko také dokonalé, takže za mňa akože zatiaľ skip. Keď to dojde k nám, tak to ovoňam. Potom som si všimla, že v DM appke bolo toto Haru Haru pleťové gelové sérum Centella 4% a tranexamová kyselina. Teraz neviem, či tam je tej Centely 4% alebo tej kyseliny tranexamovej, každopádne toto by malo byť dobré sérum na pigmentové škvrny s tou kyselinou tranexamovou. Ja som doteraz používala Skin 1004 a zatiaľ akože úplne nevidím nejaké zmeny v tých pigmentových škvrnách, dokonca mi pribudli nejaké a pribudli mi akože takou rýchlosťou, že ja som si ešte v živote nevšimla, že by mi takto pribudali pigmentové škvrny. Ale tak akože od určitého veku vám pribúdajú viac, takže ja to chápem asi, ale ja neviem, proste dajte mi niekto vedieť do komentára, že či vám nejaká kyselina tranexamová zabrala na pigmentové škvrny, alebo čo vám zabralo na pigmentové škvrny. A vyslovene, že nejako ich to zmiernilo, lebo akože netmavejú mi, hej, ale ani neblednú s tým, čo ja na ne používam, takže dajte vedieť. Toto ma zaujalo.
Nepozerala som na to ešte recenzie, takže bola by som na to zvedavá. Hej, bola by som ochotná si to kúpiť, keď sa mi buď moje minie, alebo možno, že aj skorej, pretože zatiaľ mám pocit, že to Skin 1004 teda veľa toho nerobí. Ďalej už máme dostupné aj tieto Summer Fridays lip liners, a to hneď v dvoch verziách, cerusková a fixková, pretože tento rok proste nemôžu výjsť lip liners bez toho, aby boli aj fixkové. Za mňa akože taký solidný shade range, není to všetko len červená, ružová, hej, majú tam aj také dosť pekné dve nudes, jedna tmavá, jedna blečia, to hovorím teraz o tých fixkových. A tie ceruskové, taká klasika od tmavšej, takej bordovej cez nude na hnedé odtiene až po úplne svetlé ružové. Nepotrebujem nové cerusky na pery a potom, čo som vyskúšala NYX fixkové linky, tak nepotrebujem ani nové fixkové linky, hlavne určite nie zo Sephory. Proste nepotrebujem high-endové kontúrky na pery, ja som to hovorila už vo viacerých videách, už len keď som hovorila iba o ceruskách, NYX linky na pery, kontúrky na pery sú najlepšie. Není o čom. Ešte mám celkom rada Vive z Cold Beauty, ale to je tak všetko. Ja absolútne si nepotrpím na nejakých drahých ceruskách na pery. Skúšala som Fenty Beauty a v podstate mi ani nesadli, takže nepotrebujem míňať toľko peňazí. OK, kúpala som si teraz nedávno Coxas a akože ani to nebolo také revolučné, že by som potrebovala znova minúť nejaké veľké peniaze na cerusku na pery. Takže skip. Ale naozaj cením ten veľmi svetlý fixkový odteň. Bola by som zvedavá, či to vôbec bude vidieť na tých perách, ale cením. Glow Recipe naskakuje na trend toner pads a to nie, že s jednými, nie s dvoma, ale rovno s 3 druhmi toner pads, a to LAJ and AAJ Exfoliating Toner Pads, Vitamin C Brightening Toner Pads a PDRN, hej, Repair and Soothe Toner Pads, ale s vegánskym PDRN, ktoré síce není také researchované ako to normálne PDRN, ale keď niekto nechce proste z lososa to PDRN, tak I get it, chápem to, ja tiež by som nechcela, ja tiež by som si kúpila vegánske, pretože tiež nejem živočíšne produkty, takže si ich nedávam ani na pleť, takže you get me. Aspoň dúfam, že sa teda chápeme. Takže tu máme jedny exfoliačné, jedny prejasňujúce s vitamínom C a jedny napravujúce a bože, ja nikdy neviem, jak sa povie soothe, upokojujúce. To mi napadlo celkom rýchlo, som na seba hrdá. Takže jedny upokojujúce a také tie proste zvláčňujúce, hej, PDRN to je na hydratáciu, na upokojenie, na celkovú takú barrier repair, hej, takže na takú nápravu kožnej bariéry. Vitamín C, samozrejme klasika, prejasnenie, hej, a LAJ som, ja neviem, či už počula u niekoho, ale je to nejaká lipidová kyselina. Ja by som asi skúsala tie exfoliačné a tie PDRN, ale zase úplne tiež neviem, že tieto toner pads, či som toho veľký fanúšik. Ja som si kúpila tie Biodance, ale sú to len hydratačné toner pads, takže je to ako keď používam toner, tiež nevidím až také veľké zmeny v tom, dokým to proste neskombinujem aj so sérom, aj s krémom, aj so všetkým, takže není to niečo, z čoho podľa mňa vidím až taký dlhodobý efekt. Viem si obľúbiť sérum, keď je to napríklad, že fakt vidím, že instantne hydratuje, že napríklad to Haru Haru, tam mliečna esencia, čo vlastne ani není toner. To mám rada, pretože to je taká dosť instantná hydratácia, alebo je to také dosť instantné také vyhladenie tváre alebo niečo. Takže toto si úplne neviem predstaviť. Ja neviem, neviem, aký mám pocit z toner pads vôbec. Ale dajte mi do komentára vedieť, keď je to za vás nejaký holy grail produkt, tak to chcem vedieť, ale neviem, či som taká stotožnená s tým. Hlavne to, že proste stále musíte nejaký tamponík vyhadzovať. Ja napríklad normálne ani nemám doma vatové tampóny. Väčšinou sa odličujem s odličovacím balzamom alebo olejom a potom sa dočistím čistiacím gelom, takže vlastne ani tam nespotrebujem nič, čo sa vyhadzuje. Proste z môjho odličovania nebývajú smeti. Ja preto sa neviem úplne stotožniť s tými toner pads, pretože mi to príde ako zbytočné smeti, keď ten toner si môžem nakvapkať do ruky a tak si to dať na tvár. Chápeme sa? Dajte mi do komentára vedieť, ako to máte vy. A rovno poďme ďalej, pretože tu mám tieto Rem Beauty Melange Tra. OK, ako Melange Tra, I think, myslím. Čiže taká hra so slovami, hej, taký trošku dvojzmysel. A to sú teda tieto jej krémové licenky, ale s pridaným highlighterom, takže také highlightujúce licenky v krémovej verzii. Najprv mi to prišlo zaujímavé, potom som si všimla, že podľa mňa je tam tá highlightujúca časť dosť glitterová a musela by som si to osvočovať, lebo sa mi to zdá trošku glitterové. A hlavne akože nie sú to odtiene, ktoré úplne na mňa
mňa kričia, že kúp si ma. Takže akože asi to nie je niečo, čo potrebujem, ale minimálne ma to zaujíma natoľko, že by som si to osvočovala, keď budem v Sephore a budú to tam mať. Napríklad dneska som bola a mali tam tie eyeshadow quads, tie mini paletky očných tieňov a tie vyzerali fakt dobre. Akože fakt kvalitne, že vyzerá to, že zlepšili kvalitu očných tieňov od tých pôvodných paletiek, čo mali. Pretože tie pôvodné paletky, čo mali, boli také menej kvalitné. Potom tie, čo boli pre Wicked, boli také kvalitnejšie. A ja si myslím, že teraz zobrali tú formuláciu z tých Wicked paletiek a dali ich do týchto mini štvoric očných tieňov a tie vyzerajú, že 100-krát lepšie ako tie, čo mali predtým, takže za mňa, ak máte teraz nejaký záľusk na očné tiene, tak skúste pokúkať tie Rem Beauty. Pretože nie sú to nejaké úplne prevratné paletky, ale vyzerajú dosť zaujímavo na to, že by som si nejakú kúpila. Akože nehovorím, že hneď, pretože ani dneska, keď som pred nimi stála, tak ma to nedonútilo si ich kúpiť. Ale keby som nejakú momentálne zháňala, že napríklad by som si nekúpila naposledy tú malú Natasha Denonu, tak toto by som bola, že yes, ideš so mnou. Ale tieto lícenky, akože zatiaľ taký malý skip, hej, keď to uvidím v obchode a nejako ma to presvedčí, tak OK. Ale nemyslím si, že sa to stane. No a keď som pri mini paletkách očných tieňov, tak tu máme novinku od Natashy Denony, ktorú som do okolností práve spomínala. A to sú teda paletky štvoricové, hej, Dobre, proste eyeshadow quad, hej. Sorry, zmierte sa s tým, neviem, aký je slovenský ekvivalent. A to sú teda tieto dva matné očné tiene a dva trblietavé, aspoň teda takto vyzerá. Aj keď vyzerá to tak, že v každom je jeden taký foiled metalický očný tieň a druhý je taký glitterovejší, ale nie až taký úplne taký foiled. A potom teda dva matné očné tiene. Jedna je nude, jedna je rosy a jedna je cool. Čiže taký dobrý shade range, že jedna studená, jedna taká, dajme tomu, že teplejšia, ale stále taká celkom neutrálna, respektíve aspoň nude, hej, nude, ale taká teplejšia nude, ale nie úplne studená. No a potom táto trošku do ružová. Podľa mňa taký dobrý shade range, ale zase nepotrebujem ďalšiu novú paletku, keď som si teraz kúpala tú druhú Natasha Denona. Ale vyzerajú zaujímavo. Ja tak často nepoužívam glitterové odtiene, aby som si toto kúpila, ale keď niekto chce Natasha Denona odtiene, teda tiene na oči a chce vyskúšať aspoň od každého trochu, že aj trošku glitterový, aj trošku foiled, aj trošku matný, tak toto mi príde ako dobrá štvorica tieňov, ktorú zvoliť, na ktorej to vyskúšať. Ešte k tomu má tá mini paletka aj zrkadlo, takže čo viac. Tie jej pôvodné mini paletky sú len taký pás, takže tam nemáte ani priestor na zrkadlo. Keby ste aj mali, tak sa v ňom podľa mňa poriadne nevidíte, takže toto mi príde ako lepšia voľba, aj keď teda odtieňov je tým pádom menej, pretože v tých pôvodných jej je myslím, že 5, tu ich máte 4. Keď je ich 5, tak sa dajú dať aspoň 3 matné, čo mi príde ako lepšie. Kombo, 3 matné, 2 lesklé, 2 trblietavé. Hej, chápeme sa, ale ani štvorica není až taká zlá, hej, na také úplne bežné nosenie. No, tento rok to vyzerá, že sa roztrhlo vrece s korektormi a ja som sa rozhodla, že asi vyskúšam každý, ktorý mi príde pod ruku. Dneska som si zaobstarala ten Milk Hydro Grip. Chcela som aj Charlotte Tilbury, všade je vypredaný, lebo do piatka nemohol byť vypredaný, hej. Ja som v piatok chcela ísť do Sephory, nestihla som to. Si hovorím, že dobre, pôjdem cez víkend. Cez víkend sa všetci rozhodli kúpiť si môj odtieň korektoru Charlotte Tilbury a normálne, že ja som došla do Sephory, že však dobre, tu ho nájdem, nie? Nemali, tak hovorím, dobre, tak sa pozriem na webe, že v ktorej Sephore v Prahe ho budú mať. Nemali, nikde, vypredaný, v celom Česku, ja, že super, skvelé, akože ani online sa nedalo objednať, tak som si povedala, že dobre. Prečo? Proste ja som chcela spraviť video, ja som si chcela otestovať, chcela som ho porovnať, že ktorý nový korektor sa vám oplatí viac, či Charlotte Tilbury alebo Milk. Nie, mám iba Milk, nemôžem to porovnať. Ale nevadí, ja si to na neho počkám a dokonca som ho teraz videla na Niche Beauty v 20% zľave, už len rozmýšľam, čo si ešte prihodím do košíka, aby som proste netrapila kuriéra za jednu vec. Nech sú tam aspoň dve, hej. Ale čo som teda chcela povedať je, že možno teda počkám a vyskúšam rovno 3 korektory, pretože vychádza aj Patrick Ta korektor. A ja vám poviem, že videla som videá a dosť ma presvedčili. Videla som recenzie. Akože dobre, 95% čo som videla boli zaplatené.
ale videla som zo pár nezaplatených a ešte aj tam vyzeral ten korektor úžasne, takže asi sa pozrieme bližšie aj na tento korektor. Ja už som videla, že na Cult Beauty sa to varí, že už sa to tam chystá. Už som si dala, že nech ma upozornia, kedy to príde. A dúfam, že ma upozornia a ja budem prvá, čo si to dá do košíka. No, dobre, to je silné slovo, ale dúfam, že budem medzi prvými, čo si to dajú do košíka, nech to nezmeškám, ja si to rovno objednám, pretože aj tak mám jednu vec už v košíku, už len čaká, kedy k nej pribudne nejaká ďalšia, aby som znova netrapila kuriéra, ale toto ma mega zaujalo. Pretože by to mal byť samozrejme hydratačný korektor, jak inak. A mal by byť rozjasňujúci, čo je to korektor, není to color korektor, takže za mňa to je také, že rozjasňujúci. Tak si kúp svetlejší odtieň, keď chceš mať veľmi prejasnené očné okolie. Shade range trošku pokulháva, pretože podľa mňa tým, že to spravil rozjasňujúci, si tým iba môže zakryť to, že nespravil dostatočne veľa odtieňov a len chce povedať, že toto sú odtiene na rozjasnenie. Takže neviem, či to bolo shady alebo nie, ale ja si tam asi odtieň nájdem, takže to samozrejme vyskúšam, teda aspoň to teda chcem vyskúšať, tak to poviem. No a ďalej tu mám nový setting spray od Morphe a to tento Life Proof, ale je to stále ten ich Continuous Setting Mist, takže taký ten, čo máte síce v tom aerosole, ale ako keby keď to striekate, tak to není úplne ako lak na vlasy, že je to také, no je to príjemnejšie, je to oveľa viac príjemnejšie, ak ste niekedy mali ten Morphe setting spray. To je veľmi príjemný setting spray, musím povedať. Neviem, prečo ho nemám ešte stále, že prečo som ho nikdy nedokúpila. Raz som ho mala a potom už som si ho nedokúpila. A bol to naozaj, že veľmi, veľmi príjemný setting spray, akože jeden stop, čo som kedy mala. A mali by mať jeho novú verziu a to Life Proof a ten by mal byť vodeodolný, sweat proof, čiže potuodolný a transfer proof, čiže mal by zvyšovať odolnosť proti odtlačaniu. Proste chápete, že prečo niekedy to je oveľa ľahšie po anglicky, hej, lebo jedno slovo, hej, transfer proof. Po slovensky 3 slova, hej, takže každopádne ja som videla na toto takú trošku shady reklamu od Morphe, ktorá podľa mňa trošku shadovala Patrick Star, čiže One Size Beauty setting spray, ten Until Dawn, pretože si tam baba nastriekala na seba najprv akože konkurenčný setting spray a kašľala, pretože jej to smrdelo, pretože to bolo príliš intenzívne, pretože to proste bolo, že jak lak na vlasy. Ešte tam aj povedia, že z tohto nášho nebudete mať pocit ako z laku na vlasy, čo musím uznať, áno, ten One Size, to je doslova lak na vlasy. To je, že lak na vlasy, nastriekate si to na tvár a cítite sa, ako keby ste sa postriekali lakom na vlasy. Takže, a na druhú stranu, potila som sa s ním tak či tak. Nebudeme si klamať. Takže Morphe je lacnejší, hej, tak ja radšej vyskúšam, no, dobre, mám aj ten One Size, takže ja by som kľudne spravila testík One Size versus toto. Keď toto bude dostupné u nás, ja si to kúpim, pretože toto ma veľmi zaujíma. Chcem to porovnať, chcem vedieť, ako veľmi to bude setovať. Nemusí to byť ani také dobré ako ten One Size, alebo môže to byť lepšie, len chcem vedieť, ako dobré to je na to, čo to sľubuje a potom to porovnať. Ale mega ma to zaujalo. A takisto ma zaujali tieto Dreamlight Jelly Highlighter Sticks od Morphe, pretože počúvajte, Highlighter Sticks, tieto jelly majú teraz aj milk. Pozrite si recenzie. To vám odporúčam. Pozrite si recenzie na tie milk. Ja som tu ich viac nespomínala, odkedy som ich raz úplne trošku spomenula, keď niekto líkol jednu fotku. Prečo? Pretože sú úplne otrasné. Je to samý glitter, ale ani nie, že poriadny. Nie ako Diamond Bomb od Fenty. Nie, iba taký kde tu glitrík, že to vyzerá, že vám opadalo z oka, keď ste si dávali očný tieň. Tak to vyzerá tie od Milku, takže toto od Morphe, toto vyzerá 1000-krát lepšie, takže za mňa, keď budem kúpovať tento Life Proof setting spray, tak si tam asi prihodím aj tieto Jelly Highlighter Sticks, pretože toto vyzerá dobre. Toto vyzerá, že by to mohol byť taký ten pekne mokro vyzerajúci highlighter, ktorý ale zaschne na tej tvári, pretože je to v tej jelly forme a tá jelly forma dosť dobre zasychá na tej tvári, takže uvidíme, som na to zvedavá, toto ma mega zaujalo a tie odtiene vyzerajú super, akože od každého trochu jeden taký fakt svetlý, že proste čistá biela, dajme tomu, taká biela perleť, potom taký mierne ružový, potom taký full on ružový a potom jeden bronzový, takže každý si tu nájde to svoje podľa mňa a za mňa toto vyzerá 100-krát lepšie, pretože to vyzerá naozaj ako highlighter a nie ako glitter. A to od Milku vyzerá otrasne, takže... Ale fakt, pozrite si recenzie na tie Milk Jelly highlightery, alebo čo to má byť, lebo
To je niečo otrasné. No, potom nám tu niekto líkol, že Kylie bude mať 2 nové parfémy, a to Eden Plush Pear a Eden Sweet Peach. Ja prečítam notes, hej. Eden Sweet Peach by mal byť Sweet Peach, Red Apple, Frangipani, Nectarine, Oak Musk. To sú zatiaľ len také akože, čo bolo na obale. Není to úplne, že z fragrantiky, pretože toto bol totálny leak zatiaľ iba. A Eden Plush Pear by mala byť teda Plush Pear, čiže hruška, mandarinka, frejžia, gardenia, santalové drevo a vanilkový kaviár. Vanilkový kaviár, dobre. A mala by som asi aj tie peach prečítať po slovensky, takže broskyňa, červené jablko, frangipani je proste taký ten kvet letný, ten bielo-žltý. Nektarinka, oak moss, dobre, sorry, toto neviem, jak sa prekladá, oak moss a musk, čiže pížmo. Áno, toto znie, že asi by mi mohlo voňať, ale ja úplne nemám rada broskyňové a jablkové veci v parfémoch, pretože to mi príde už moc sladké, ale tá hruška, ja mám rada hrušku v parfémoch a v tom je aj santalové drevo, takže za mňa asi tá hruška by mohla byť dosť dobrá. Jediný Eden, ktorý od Kylie mám, je Eden Sparkling Lychee a ten mi akože dosť vonia, ale toto znie dosť dobre a jarne, takže taká príprava na leto, že toto znie, že jarne, juicy, letne, jeden znie, že by mohol byť taký trošku viac taký vzdušnejší, jeden znie, že bude taký sladší, dúfam, že ten vzdušnejší bude ten hruškový a možno sa mýlim a obidva budú úplne sladké a úplne juicy, ovocné, neviem. Každopádne na toto sa teším, malo by to prísť snáď budúci mesiac, Uvidíme, ako veľmi sa dalo veriť tomuto líku. Každopádne skutočné to je, hej, iba neviem, kedy to dojde. A ešte to veľa ľudí nevoňalo, takže nemám utvorenú úplne ani predstavu z iných recenzií, ale ja to určite chcem ovoňať a ten Eden Plush Pear znie ako niečo, čo by mne sa páčilo, takže sledujem ťa Sephora, hej, kedy toto bude. No a posledné, čo tu mám, je novinky od Sol de Janeiro. Je ich viac. Začnem Body Barrelada krémami, ktoré by mali byť v 2 nových vôňach 48 a 39, čiže 48 to bola taká tá guavovo papajová, neviem, aká taká tá tropická, exotická, hlavne tam bola guava, to viem. To je celkom dobrý letný sprej od nich, mám ho celkom rada, je to taký guavovo-kokosový, taký tropický, taký, že koktejlík na pláži, ovocný, úplne letný vibe. No a 39, hej, aj keď teda niekto si pýtal v komentároch maslo 39 a boli takí, že no to teraz nepríde, ale už vedeli, že to bude tento krém. Takže toto sú také tie ich mlieka, čo je také rozstierateľnejšie ako tie ich maslá, aj keď aj tie ich maslá sú dosť rozstierateľné podľa mňa, okrem 59, alebo respektíve Delicia Drench, myslím, že sa to volá. Takže ak niekto máte radi tieto vône a chcete ich aj v krémovej forme, aby ste si mohli vystavať svoju vysnenú rutinu, tak by mali byť niekedy, hádam, do leta dostupné. Vieme presne všetci, ako dlho trvalo, kým došla 39 a sem a teraz ju nevedia vypredať, hej, takže možno aj chápem. Okrem toho majú mať aj úplne nový produkt, aj keď teda s vôňami, ktoré už poznáme, a to sú Jelly Perfume Balms, čiže niečo také ako tie Milk Jelly Sticks, čo boli na make-up, ale toto má byť parfémové jelly sticks, jelly balms, ja neviem. Proste má to byť parfém tuhý v tejto jelly forme, ktorú si natrete na seba, teda tou tyčinkou si to natrete na seba, ten parfém, respektíve tú vôňu, lebo ako Sol de Janeiro nie je úplne parfém a teda budete z toho voňaví. Mali by byť vo voňach 40, 48, 59, 62 a 68, akože zaujímavý koncept, kto vie, aká bude prax, pretože kto vie, ako dlho to bude z vás cítiť. Na druhú stranu, toto si môžete hocikedy reaplikovať a nemusíte s tým zamoriť ovzdušie všade. Bude to cítiť iba na vás, takže zase nepríde mi to ako taký zlý produkt, ale nepríde mi to ako niečo, čo by som potrebovala. Každopádne možno, že tú 48 si viem predstaviť ako taký doplnok k nejakému parfému, ktorý by som chcela podtrhnúť takto trošku exotický, trošku, akože z každej tej vône si viem predstaviť, že aspoň by mi to podtrhlo nejaký ďalší parfém. Nepríde mi to ako zlý produkt, ale príde mi to také, že raz to skúsia a potom už to bude mať taký veľmi rýchly, to bude také rýchlo kvasené, podľa mňa. Podľa mňa to bude dosť rýchlo kvasené. No a posledné ich novinky by mali byť 3 nové parfémy, respektíve 3 nové telové spreje, hej, ako každý rok majú tieto letné limitky, alebo respektíve, dobre, teraz je ešte dosť skoro na to, aby to boli letné limitky, ale
mali by to byť letné limitky a to sú tieto 3 spreje, čo som už povedala, Refresco Paraíso, Cheeky Bikini a Limonáda Gelada, to znie celkom fajn, ale prečítam notes ku každému, budem to čítať po anglicky, lebo proste takto to tu mám, lebo to čítam proste z Trendmode a je to Refresco Paraíso, čo sú Rainforest Orchid, Sea Breeze, Brazilian Blue Cactus a toto by teda mal byť kvetinová vôňa. Potom Cheeky Bikini by mala byť kvetinovo-ovocná gurmánska vôňa a tam by mal byť apricot nectar, crushed orange blossom a sheer vanilla. A limonáda gelada by mal byť mliečna gurmánska vôňa. A to z notes Brazilian lemon accord, coconut milk a blonde woods. Počujete, to mliečno-citrónové znie ako niečo, čo by som si ja dosť užila. Akože aj ten Cheeky Bikini, ten fruity floral, ale neviem, som zvedavá. Najviac som na tú limonáda gelada, to znie tak ako nejaká letná verzia Supermilku. To znie dosť dobre, to by som si vedela asi užiť a ja mám dosť rada citrónové vône. Hlavne citronovo-mliečné vône, to znie úžasne, takže na toto som dosť zvedavá. Dúfam, že to aj dojde k nám, pretože zatiaľ došli, myslím si, že aj minulý rok, aj predminulý rok tie letné limitky v Sol de Janeiro, ale stalo sa už, že aj niektoré limitky sem nedošli, takže uvidíme. Snáď áno, pretože toto znie celkom fajn. No to boli všetky novinky, ktoré ma zaujali za posledný týždeň, alebo proste celé to obdobie, odkedy vyšlo naposledy novinkové video. Dajte mi do komentára vedieť, aké novinky zaujali vás, alebo čo z tohto vás zaujalo, alebo niečo, čo som nespomenula, však to poznáte. A ak sa vám video páčilo, tak mu nezabudnite dať like a pre podobné videá mi nezabudnite dať odber. No a pre ďalšie takéto videá, ale v kratšej forme ma nezabudnite sledovať na Instagram alebo TikToku. A to je za mňa všetko. Majte sa krásne a čaute.